Trend je ekonomický týždenník pre podnikateľov a o podnikateľoch, o podnikaní. Je to týždenník, ktorý protežuje slobodný trh, slobodné podnikanie a správne hospodárske reformy. Snažíme sa veci analyzovať bez emócií, nestranne, byť nad vecou a skúmať aktuálne trendy v biznise, v ekonomike, vo financiách, či doma, či vo svete. Prichádzame na trh s aplikáciou pre iPady. Využíva tie obrovské možnosti dotykové obrazovky iPadu, jeho rýchlejšieho procesora, väčšej obrazovky a samozrejme nástrojov, ktoré firmy ako napríklad Monogram ponúkajú trhu na spracovanie obsahu pre takéto zariadenia. Tablety, a to je taký všeobecný názor aj vo svete, sa ukazujú, že by mohli byť novou alternatívou printu, a to z toho dôvodu, že neponúkajú obsah čitateľom zadarmo. Takže je tam nejaký biznis model za tým, úplne od začiatku, že nie je tam taká tá pasca, že skúsime to cez inzertné výnosy a tie sa potom scvrknú na neudržateľnú úroveň, ale budeme si pýtať peniaze priamo od našich čitateľov. Proste je tam rozmýšľanie už viac ekonomické a z toho dôvodu si myslím, že tam je veľká šanca preraziť úplne novú líniu podnikania vo výrobe nejakého seriózneho obsahu. Ja za tým vidím veľkú šancu, veľký trend, veľkú budúcnosť. Veľmi ma nadchlo to, ako to v tom tablete vyzerá a komukoľvek aj v rámci firmy som ten výsledok ukazoval, tak bol nadšený. Ako to zalamovanie nie je vôbec zložité, ten software je veľmi intuitívny a v podstate, aj keď ja nie som grafik, tak viem v tom prostredí pracovať a publikovať digitálne vydanie, takže ten nástroj je veľmi užitočný a jednoduchý. Či vedenie, obchodníci, redakcia, keď som im predstavil vlastne, čo sme dokázali v priebehu 2 mesiacov vyrobiť, pretože to je tá doba od prvotnej nejakej myšlienky, kedy sme sedeli s Monogramom až po publikovanie aplikácie v App Store, tak všetci boli nadšení. A výhoda Coverpageu je taká, že ponúka v súčasnosti veľmi atraktívnu cenovú politiku a zároveň je tak intuitívny a jednoduchý, že tie náklady na prácu ďalšieho grafika alebo dodatočné náklady na grafické práce nie sú nejako vysoké. Coverpage od Monogramu prišiel v správnom čase, správnou cenovou politikou. Oslovil nás presne vtedy, keď sme potrebovali náš problém v súvislosti s distribúciou obsahu cez tablety riešiť. A verím, že tá spolupráca bude užitočná nielen pri Appleovských zariadeniach, ale aj pri tabletoch s Androidom alebo s Windows.